Ďakujem, príjemné popoludne všetkým prajem. Dovoľte, aby som vás privítal na tradičnej považskej hitparáde. Je to už 48. ročník a ja sem chodím vždycky veľmi rád. Snažím sa nevynechať ani jedno podujatie. A na záver chcem poďakovať všetkým, ktorí nás podporili, ale v neposlednom rade ďakujeme všetkým vám, že ste si opäť našli cestu na považskú hitparádu. S jarným polete, s nami nájde, do našho